Čaute ľudia, v tomto videu si ukážeme, ako stiahnuť Viva Video Pro. Je to vlastne editor na editovanie videí na Androide. Takže ako prvé pôjdeme na túto stránku, odkaz je v popisku. Klikneme na ikonku stiahnuť pomaly. Dáme tu tento kód. KZTC. U každého je ten kód iný. Takže dávajte pozor. OK. No. Sťahuje sa nám to. Zostáva 1 minúta a keď to bude stiahnuté, tak vám mohla. Takže čaute, už som tu, máme to stiahnuté, takže takto sa nám to zobrazí, kliknite na to. Zobrazí sa správca súborov a vlastne dáte si to takto. No, ale mne to nejde. Keď to nepôjde ani vám, tak choďte, nájdete si v aplikácii správca súborov. No, file, interné úložisko, no a nájdete si príčinou download. No, tamto máte Viva Video Pro 458 APK. Kliknite na to. Dáte inštalovať. Ja už to nainštalované mám. A spustíme Viva Video Pro. A vidíte, že mi ide, že je to full verzia. A to bolo na dnešnom videu všetko. Tak ja sa s vami lúčim a môžem spraviť aj nejaký tutoriál, ako sa v tom robí. Je to celkom jednoduché. Takže toto bolo z dnešného videa všetko. Takže čaute.